Takže ahojte, ja tu zdravím všetkých škorpiónov. Poďme sa pozrieť, čo vás čaká v roku 2024. Osobné výklady si môžete objednávať na mojom maili. Takže poďme sa pozrieť na to, že čo vás tu čaká. Máte tu pochopení, bojovaní a dokončení. Vy tu možno pochopíte aj nejakou situáciou alebo dojdete k nejakému uvedomeniu, hej. Možno ste tu boli aj v nejakej situácii, kde ste boli buď v nejakej klietke a môžete sa z toho aj vyslobodiť, hej, alebo z nejakej situácie. Ale budete tu musieť zabojovať, hej, musíte tu proste vložiť do toho nejakú energiu a budete tu musieť bojovať alebo zabojovať o niečo, ale fakt niektoré veci možno, čo sa vám stalo v živote, alebo budete tu prechádzať nejakým pochopením. Máte tu dokončenie, takže budete tu aj niečo dokončovať, možno ste tu aj niečo začali a ste tu nestihli v roku 2023, alebo ste tu niečo plánovali, hej, a buď ste nemali na to čas, alebo vám to nevyšlo a možno pochopíte aj prečo vám to nevyšlo. Dobre, takže v januári tu máte neistota. Váhavý, pochybujúci a nerozhodný a raz ceste. Vy sa tu v januári budete možno rozhodovať, akou cestou ísť, alebo medzi dvomi cestami voliť. Hej, môže to byť partner, alebo dvaja partneri, partnerky, môže to byť partnera, práca, alebo celkovo, hej, nejaká cesta. Akú cestu si máte vybrať, ale budete tu váhať, nebudete vedieť, budete sa tu rozhodovať, že čo ďalej. Verte si, máte tu dôvera, takže si dôverujte, verte si. Vo februári je tu nejaká inšpirácia, poslúchajte svoju intuíciu. Dojatý, ja by som povedala, že vy v tom februári budete tu niečím inšpirovaní alebo niekým inšpirovaní, alebo niečo vás tu chytí, alebo možno objavíte nejaký talent, alebo možno fakt aj toto je taká tá váhavá cesta, že možno máte tu nejakú inšpiráciu, čo by ste chceli robiť a váhate, či ísť do toho, neísť do toho, hej. Ale možno si tu budete texty skladať, básničky písať, možno sa rozhodnete aj knihu napísať alebo niečo také. Pokiaľ je tu niečo, tak poslúchajte tú svoju intuíciu, ale choďte do toho, hej, má to také priaznivé podmienky. Marci je tu stres, hád a ne. V marci tu budete nervózni alebo v strese, hej. Môže to vyvolávať nejaká žena, hej, môže sa to týkať nejakej staršej ženy, alebo môže tu nejakému stresu dojsť. Hej, takže a z anielských rád je tu nie. Takže nechoďte zbytočne do nejakých konfliktov alebo tak. Ale môžete byť v strese, že ti veci nepôjdu, jak vy ste si naplánovali. Hej, že fakt vy možno ste tu nejaký inšpirovaní, že by ste sa chceli nejakou cestou vydať, ale máte z toho stres. Alebo nie je to jednoduchá cesta. Hej, aj toto tu môže byť. Ale nebojte sa toho. Je tu v pásci, kotva a nie. Tuto budete možno uväznení, hej, jak taký ten tiger v klietke, možno budete tu nervózni z nejakej situácie, nebudete vedieť odtiaľ výjsť, utiecť. Môže sa to týkať aj, hovorím, aj možno aj tej pracovnej oblasti, alebo nepôjdu veci podľa nejakých vašich predstav, máte tu nie, hej. Takže tu buďte tiež opatrní v tomto mesiaci.
hovorím, nejaký nervózny tu budete. Ďalej máte tu lítosť, pes alebo vernosť, požiadajte druhé o pomoc. Tuto vám bude v nejakej situácii niečo ľúto, hej, ale verte si. Pozor, môže sa to týkať aj nejakého vašho domáceho maznačika, ale toto je fakt len pre niekoho. Niečo vám tu bude ľúto, ale hlavne verte si v tom, čo robíte, že ste v tom dobrí a fakt pokiaľ ste niekde nespokojní, či je to práca alebo čo, tak choďte ďalej. Máte tu, požiadajte druhé o pomoc, pokiaľ si nebudete vedieť rady. To bol maj, musel som si to spočítať, takže jún. Jún je zraniteľnosť, bociany a láska. Hej, v tom júni možno budete tu zraniteľní, alebo nejaká búrka tu bude, hej, nejaké je tu nejaká bezmocnosť, nebudete si tu vedieť možno v nejakej situácii, ale máte tu bocianov, proste to je zmena, hej, je tu láska, láskou to vyriešite, ale môžu tu vo vzťahu nastať nejaká kríza, alebo môže tu byť aj nejaká zmena, hej, vo vašom živote, čo vás tu môže budú zraniť, alebo môžete sa aj báť tej zmeny, hej, ale nebojte sa. V júli je tu vyčerpanie, líška a od dneška zároh. Môžete tu byť vyčerpaní, hej, môže sa to týkať práce, budete tu unavení, môžete tu mať niekto nejakého človeka falošného, hej, tu si dávajte pozor na to, aby vás to aj niekto nezneužíval. Ďalej tu od dneška za rok sa to možno vyrieši, ale samozrejme môže sa to aj skorej, hej. Len treba si nastaviť také tie hranice, také tie limity vo vašom živote a ísť ďalej. Môžete tu byť fakt niečím inšpirovaní alebo začať niečo robiť, tvoriť a môže to byť aj to, že vám to nebude prinášať nejaký zisk. Ale všetko chce nejakú vytrvalosť, môže aj to byť, že vy tu budete už z toho unavení, vyčerpaní, že tie veci nepôjdu, ale niektoré veci nejdu hneď. To je august. Zmatek. Vy tu budete mať v tom auguste úplne zmetok. Čo ďalej, či je to dobrá voľba, môže sa to tiež týkať. Toto mi ide dosť, keby ste tu skôr riešili skôr takú tú pracovnú oblasť, strašne mi to tu tak prípada, že keby ste sa možno nevedeli pohnúť, hej, ale že to môže už trvať buď dlhšie, alebo a že toto vás tu unavuje, že ste tu možno aj vyčerpaní psychicky, ale samozrejme nebude to rezonovať s každým, hej, ale hovorím, ide mi to skôr ohľadne, neviem, podľa mňa nejakej tej práce, že ste tu znepokojení, stres, chceli by ste robiť niečo iné, neviete sa odpútať, ale teda je tu zmatek, tiež nejaké ukotvenie by ste už chceli a budete tu ešte zmetení. Ide mi to do tej pracovnej oblasti, ale samozrejme môže to byť aj vzťah, ale máte tu hojnosť, takže nebojte sa. September, provinili, vína a prsten a ďalej tie kompromisy. Tuto môže dojsť, môžete sa tu cítiť buď previnili, alebo môže tu dojsť k niečomu. S partnerom tu môže byť kríza, alebo pre niečo sa tu budete cítiť vinní, hej, možno tu niečo spravíte, alebo fakt chcete odísť z práce a máte tu takú tú vinu, že proste sa k niekomu zachovate zle, hej, môže to byť aj šéf, že proste vás potrebuje v tej robote,
ale pre niečo sa tu budete cítiť vinný, je tu prsten, takže ja si myslím, že by to malo aj dobre dopadnúť. Nemajte tu proste nejakú vinu, hej, či sa to týka práce alebo tak, proste vždy si choďte za tým svojím a dokončite ten váš príbeh, to, čo vy by ste chceli v tom živote, hej, vybojujte si to. Ďalejte kompromisy, spravte samozrejme nejaký kompromis, ale aby to aj vám vyhovovalo a nie len niekomu inému. Hej, nezostávajte tam, kde nechcete byť. Október, dôvera, jazdec a je to na vás. Vám sa ide nejaká správa alebo tie veci, ktoré možno túto fakt, že sa to tak kolíše, že tu budete väčšinou možno v strese, ale samozrejme sú to všeobecné výklady, takže ne, že si to teraz hneď niekto zobere, že jaký zlý rok, alebo tak, dajú sa tie veci zmeniť, hej, len treba chceť, aby ste neboli v tom strese. Takže tu si verte, dôvera, choďte si napred za vašim šťastím alebo za tým, čo chcete, pohnite sa dopredu a je to na vás. Je to len na vás. Hej? Pokiaľ budete odkladať tie veci, same sa nepohnú, same sa to nevyrieši. Hej? Ďalej je tu strach. November. Vy tu máte z niečoho strach, hej? Toto môžete mať aj také depresie, strach z toho, čo bude, ako to dopadne. Tu zase loď, bojíte sa, že to možno nevíde, že z toho tu máte stresy. Máte tu, myslíte pozitívne. Pokiaľ tu máte fakt, že niečo choďte za tým, nebojte sa. Proste nebojte sa, choďte za tým. Môže sa vám tu naskytnúť nová práca, alebo pokiaľ tu máte nejaký obchod alebo niečo, tak by to malo výjsť, hej, ale myslíte pozitívne, aby vás ten strach neovládol. Ďalej je tu úcta, galantný, zdvorilý, slnko a není sa treba báť, takže treba ísť k nejakým veciam s úctou, hej, možno aj pred vami budú mať ľudia tú úctu a myslím si, že sa nemáte čoho báť, ide vám také príjemné obdobie, hej, máte tu slnko, šťastné, že fakt sa vám tie veci podaria, len vás tu môže fakt ovládať nejaký strach alebo niečo, že z budúcnosti, hej, že ste možno v pasti, hej, že platíte možno hypotéku, úver, neviete odísť z práce alebo partnera neviete opustiť, hej. Strašne mi to tu už tým januárom začína, že vy ste na takom rázceste a vy sa neviete rozhodnúť. A vy sa podľa mňa dlho budete rozhodovať, takže tak no, a poďme sa pozrieť na lásku a vzťahy, čo vás čaká. No tak čo vás čaká v láske v roku 2024? Hovorím, to sa mohlo pre niekoho týkať aj vzťahu, že bude v nejakom nefunkčnom vzťahu alebo nevie ako ďalej. Ale vy, keby ste tu možno boli zaseknutí v minulosti, alebo ste tu už takí frustrovaní, keby ste tu na niečo čakali, že niečo sa tu zlepší, niečo sa tu pohne, ale je tu také rozmýšľanie, či zostať, či nezostať, alebo tak. A vás to tu podľa mňa dosť trápi. Vy ste tu unavení, hej, z nejakého vzťahu, či už máte vzťah, nevzťah, proste je tu niekto, kto vás tu neskutočne unavuje. Kto vám tu buď zlomil srdce, alebo máte túto srdiečko zlomené a strašne tu premýšľate. Hej, sú tu veci, ktoré vás trápia ohľadne toho vzťahu. Ja si myslím, že tu príde pre niekoho, hej, kto tu je fakt v nejakom nefunkčnom vzťahu, je tu ukončenie, hej, je tu proste koniec, proste liečenie si toho srdiečka, uzavretie nejakého vzťahu, možno ste fakt, že v takom kolotočí, že ten vzťah sa ani nehýbe nikam, žiadnym proste smerom. A toto tu skôr vidím, ale že možno prvé vás to bude aj boleť, alebo už aj teraz sa trápite,
ale vy nakoniec dojdete fakt takým tým možno uvedomením a že vlastne vy ste šťastní aj sami so sebou, hej. Vidím tu viacej príbehov, hej, potom zase je tu niekto, že fakt sa tu môže aj rozhodovať medzi dvomi osobami, alebo niekomu môže ísť niekto ďalší do života, koho si vyberá, alebo sa bude rozhodovať. A pre nezadaných takisto proste ide vám sem človek a nakoniec je tu fakt, že takéto šťastie, ale až keď vy prejdete nejakou takou buď premenou alebo tým uvedomením a začnete sa radovať sami zo seba, že ste, aj keď ste sami, aj keď ste si prešli možno nejakou bolesťou alebo máte túto zlomené srdce, tak zahojiť to, užívať si viacej ten život a fakt dať tú energiu, než vzťahy riešiť do nejakej tej tvorivosti alebo do tej inšpirácie, hej, že byť niečím inšpirovaný a proste dať tú energiu sám do seba by ste mali, hej. Takže hovorím, pre niekoho toto bude ukončenie nejakého vzťahu, ale ten vzťah je jednoducho nefunkčný. Mohli to byť aj zrady, mohli to byť podvod, mohla to byť nevera, a proste tie veci sa tu dejú stále. Ale je tu ešte takéto, že sa neviete pohnúť ďalej. Je samozrejme niekto. Ale ja si myslím, že potom by sa to malo všetko utrásť a malo by to ísť už do takej dobrej roviny, hej, že budete si viac vychutnávať takú tú rodinu, aj sami seba, hej, užívať si ten život a tak. A kto tu fakt nemá proste nikoho, tak vám sem ide láska, vy tu máte tiež nejakého človeka, s kým si možno aj založíte rodinu, alebo pôjde to takým tým smerom. A poďme sa pozrieť na prácu. No a čo vás tu čaká v pracovnej oblasti, tak vy ste tu podľa mňa dlho na niečo čakali, alebo dlho ste tu nejaké veci odkladali. Hej, že vy tu možno ste si robili nejaké plány alebo plánovali ste tu niečo, čo bolo ešte možno tak nejaká taká buď vzdialená budúcnosť, alebo teda neplánovali ste úplne, že kedy. Ale robili ste si tu nejaké plány. Podľa mňa niektorí z vás teda samozrejme je to buď taká chudoba alebo takéto nenaplnenie, že vás už možno buď tá práca, v ktorej sa nachádzate, nebaví, alebo ste tu taký prázdny, hej. Alebo nemusí to byť aj po finančnej stránke, že dobre, že buď vám tu chýbajú nejaké financie, alebo není to, čo by ste chceli. Ale toto tu končí, hej. Je tu nejaký koniec, ja tu vnímam, že je tu odchod z momentálnej práce, kde ste a pôjdete si za svojím, že vy, čo ste plánovali, vy začnete tie svoje plány aj uskutočňovať. Hej, že vy sa pohnete ďalej. Môžete aj za tou prácou cestovať, alebo teda je tu odchod, hej, proste ukončenie. Môže tu byť fakt aj nečakaný taký ten koniec, že proste odrazu si poviete, že končím a idete. Pre niekoho tu môže byť samozrejme aj prepustenie v tomto roku, že proste vás prepustia, ale bude to pre vaše najvyššie dobro alebo pre vás lepšie, lebo vy sa posuniete ďalej. A vy, ktorí fakt, že rozmýšľate nad odchodom, nad nejakou zmenou práce, alebo ste nešťastní, vy naberete nejakú takúto silu a odvahu a pôjdete si fakt za tým, čo vy chcete v tom živote. Je tu nový začiatok, komunikácia, hej, ohľadne nejakej práci, plánovanie nejakej práci. Podľa mňa vás to tu bude aj baviť, aj dobre zarobíte, ale počúvajte aj takú tú vašu intuíciu, čo vám hovorí a fakt nebojte sa nejaké zmeny a choďte si za tým. Takže veľmi pekné. Ja vám ďakujem, dúfam, že som vám pomohla niekomu aspoň. Hlavne sa fakt nebojte nejakých zmien a robte to, čo je pre vás najlepšie a nie len pre druhých, že len na druhých veľakrát človek myslí a sám je nešťastný. Takže fakt vybojujte si to svoje šťastie, choďte do toho, hej. A
Ja vám prajem nádherný rok 2024, nech sa vám splnia všetky túžby, všetky priania a všetko. Majte sa krásne a ďakujem ešte raz. Ahojte.